zdravé nohy a príjemné nohy a pohodlné nohy a v lete také flipy-flopy a to už Lenka viac. Tuto, tam. Áno, my sme tu s Mírkou Števkovou, my si tu v podstate šlapkujeme, by som povedala, respektíve fičíme si na šlapkách, pretože aj keď to tak nevyzerá, ale pred nami je leto a mnohí majú práve radi flip-flopy, šlapky a podobne, ale my máme s Mírkou takú pridanú hodnotu, pretože vy si ešte počas toho, ako budete v šlapkách chodiť, ešte si budete aj nožičky masírovať. Však áno, áno, áno. O čom to je vlastne? Aké sú to šlapky? Nie je to nebezpečné pre nohy? Nie, je to absolútne úžasné. Novinka tohto leta. Špeciálne masážne šlapky. Čiže tým, že budete sa prechádzať po ulici, jednoducho, či už na nákupy, alebo pôjdete na pláž, práve preto ich aj dnes mám so sebou, už máme dosť dažďa, my už chceme slnko, budete si masírovať vaše nohy. Je to úplne ideálne na všetky typy nôh, či už sú to ploché nohy, alebo sú to vystresované nohy. Čiže špeciálna antistresová, dokonca aj antibakteriálna úprava. To sú aké vystresované nohy? Z roboty stále chodia, tak sú vystresované. Áno, nielen naše hlavy, aj naše nohy sú vystresované. Takže naši drahí vedci vymysleli takéto úžasné riešenie na naše vystresované nohy. S tým, že ako vidíte aj na našich nožičkách, je to absolútne perfektné. A je to dobré aj na celý deň napríklad? Áno. Vieš, že celý deň v tom budem chodiť, nebudem ma potom bolieť noha? Nie, práve že nie, pretože ako tu môžete napríklad vidieť tie rôzne také reflexné ťuntíky, stláčajú reflexné body na nohách, pretože ako veľmi dobre vieme, na nohách máme najviac reflexných a tých takých rôznych bodov, ktoré sa môžu masírovať. Takže práve kvôli tomu je to absolútne perfektné. Môžete to použiť buď na relaxáciu aj celý deň. A je to dobré napríklad aj pre také detičky? Máme takéto topánočky aj Nie, pre detičky? tieto topánočky nie sú pre detičky. Pre detičky sú trošku iné, pretože tá detská noha je predsa iná. A dospelácka noha viacej znesie, presne tak. A napríklad takéto štupliky, ako dieťa som trpela tým, že som mala ploché nohy a rôzni doktori odporúčali, aby som chodila bosa po kameňoch a možno toto by mi práve pomohlo. Možno aspoň na chvíľku si dieťa môže požičať mamíne šlapky, takéto. Presne tak. Čo ty na to? Tá detská nožička je veľmi zaujímavá, ale tomu sa budeme potom venovať v ďalšom stupe, keď už budeme mať aj detičky. Teraz nám ešte spia. Áno, teraz ešte spia, to sú také naše modelky alebo modelovia, maličky. Mírka, ďakujem zatiaľ veľmi pekne. My sa ideme venovať celorannej úlohe. No a celoranná úloha od nožičiek k srdiečku. Chceme vedieť, čo vám v poslednej dobe rozbuchalo srdce. Kristínka, dobre som to povedal? Dobre ste povedal. Áno. Tebe čo? Dobré ráno inak. Dobré ráno. Mne čo? Asi v noci, keď sa mi snívalo, že mi psa zhltla ryba. No vážne. Ty čo ješ takto pred spaním? Tak všeličo. Počujem, mne zase gól 30 sekúnd pred koncom zápasu. Hej, aj to veľa divákov písalo. Lietalo srdce. No nič, takže toto píšu? Áno, píšu, vyjadrujú sa aj k počasiu, že keď konečne vyšlo slniečko, tak sa im rozbuchalo srdce. A veľa študentov ešte píše, že teraz štátnicujú, tak vtedy im buší o 106. Super, tak priatelia, vidíte, nechajte sa inšpirovať a viete, čo môžete písať. A pozrite sa, Lenka tiež sa nechala inšpirovať. To je sekundárny job, povedala si, že aj niečo pekné, slušné, nielen toto moderovanie, čomu sa my venujeme, musí robiť. Keď sa znova narodím, budem kameramanom. A ja možno aj kuchárom ako Vladko a tešíme sa na vás, Milko, no pretože aj pán doktor Ilko má super job, že? Áno, áno. No. Ja chcem byť doktorom Ilkom. Pekné ráno prajeme. Dobré ráno.